Máme pondelok a tak ani dnes nemôže chýbať podcast Prvá liga braňo, Hrado, vitajte. Ahoj. Ahoj. Včera zaplnili mediálny priestor správy, roz rozhovory rôzne, uh, videá a samozrejme gratulácie. Tréner Vladovajc uh, sa stal 60 -tníkom. a dovolte teda, aby som možno aj vo vašom mene mu zagratuloval, pán tréner. Podcast Prvá liga vám želá všetko najlepšie, zdravie, šťastie, spokojnosť a ešte veľa vyhratých zápasov. Chlapci, my všetci máme s trénerom Vajsom mnoho skúseností, zažili sme s ním už aj ako s hráčom nejaké stretnutia. Aké sú pre vás také najpametnejšie? No, ja by som povedal, že nikdy to nebola nuda. Na tom to sa zhodneme. Je, nuda, ne, nuda nehrozí, čo je výborné. No, takže je tých zažitkov veľa, že Rado? Bolo, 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 bolo. Ale neviem, ktoré sú publikovateľné. <laughs> Nie, to. Sú, to, sú, to, sú to také, je to široká, široká škála tých zážitkov. Ano, samozrejme, že na tie roky, lebo robíme to vlastne 10 ročia takisto v tej branži a tiež aj my sme sa učili ako novinári. A takisto tréner Weiss prešiel nejakú cestu, najprv ja sa pamätám ešte, všetci si ho pamätáme ešte ako hráča a potom prešiel nejakú cestu ako tréner, veľmi úspešnú cestu a my sme sa tiež na tej našej ceste novinárskej učili ale na tej našej novinárskej ceste vlastne sa sprevádzame na tých našich spoločných cestách a samozrejme, že tých stretnutí bolo strašne veľa za tie roky popri tom futbale áno, samozrejme, musíme povedať, že boli aj nejaké konflikty, sme si vypočuli občas aj niečo škaredé, občas niečo veľmi pekné, ale hovorím, že nikdy to nebola nuda, takže za mňa fajn. Boli tie pamätné tlačovky ešte na tej starej petržálke v tých, tých horných priestoroch, kde si sa presúval, kde si stretol ďalších XY rôznych, rôznych pestrých ľudí. A ako hovorím, my sme mali, určite bol zážitok aj majstrov sveta, kde som bol v Juhoafrickej republike tri týždne vlastne s výberom reprezentácie, ktorý viedol tréner A nebolo to tam jednoduché. Nakoniec bol úspech. Ale myslím si, že každý to ako spätne, keď vezme, tak každý to chápe aj tú jednu stranu, aj tú druhú stranu. On je známy tým, že on si naozaj bráni si tých hráčov. Proste pre neho je tá kabína prvorada a v tom prípade tí novinári si veľakrát vypočujú rôzne, rôzne poznámky, ale hovorím, keď to tak ako Bráňo hovorí, že aj my sme sa nejakam posúvali, on sa niekam posúval, je úplne iný, ako, ako býval pred tými 20 rokmi, 15 rokmi, 10 rokmi, Každý, každým tým rokom, a sám to, sám to vlastne neustále pripomína, tak... E nič iné nemôžeme povedať, iba všetko najlepšie najlepšiemu trénerovi momentálne jednoznačne na Slovensku. Ja som mal s ním veľmi špecifickú skúsenosť, ešte ako dorastenec, ja som behával za Inter na pasienkoch a my sme mávali tréningy a oni futbalisti tam trénovali. Samozrejme trénoval ich Jožo Adamec a myslím si, že to bol skvelý učiteľ pre Vlada Vajsa, tam tiež ako nebola núdza o pikantné výrazy a pokryky. Takže to dobre to dobre, samozrejme tréner Weiss prebral nielen od Jozefa Adamsa, ale samozrejme od ďalších trénerov. No a svoju skúsenosť preukázal aj počas ligového zápasu Slovan Ružomberok. Nebolo to veľmi jednoduché z pohľadu Slovana, pretože Ružomberok patrí medzi veľmi by som povedal kvalitné týmy v našej súťaži, ale Ružomberčanom sa dlhodobo proti Slovanu nedarilo no a napokon sa im nezadarilo ani tentokrát, hoci teda bol to veľmi dobrý výkon z pohľadu Ruže. No, potvrdilo sa to, že opäť Ružomberok je jeden z tých tímov, proti ktorému nechceš hrať. Proste ťa to boli. Neskutočne to boli a Ružomberok je vždy fyzicky silný, kvalitný, tak ako tréner Weiss pochválil <coughs> trénera Smetanu za, za tú robotu, ktorú s tým mústvom robí a videli sme to už počas tej cesty konferenčnou, konferenčnou ligou, že naozaj ten tým sa zdokonaluje, zlepšuje a platia dve veci. Strašne ťažko sa mu strieľa, strieľajú góly a hovorím, každý jeden ten, každý jeden ten neskutočne boli. A to sa potvrdilo a potom možno niekto povie, že tam chýbajú nejaké, nejaké zase kreatívnejšie, ofenzívnejšie veci, ale niekedy je dobre si je aj takýto zápas, bojovný zápas. No, Slovan pravdepodobne vyhral zaslúžene. <kým> aj keď, ak by ten Ružemberok tam uhral bod, tiež by sme nemohli povedať, že teda je to nejaké uletené niečo. Točne. Čiže ono tých dva jedna pravdepodobne sedí, ale Ružemberok ukázal sa naozaj v dobrom svetle a Slovan sa naozaj narobil. Narobilo sa na tie body, no už v 11. minúte sme videli niečo perfektné. To, čo Robomak zase ukázal, to svojou, tú svoju kopaciu techniku, tú svoju placíru, keď to napasoval medzi nohy braniaceho obrancu k zdalnejšej žrdi a brankár nemal šancu, to bolo fakt perfektné. Bolo ich potom trošku ľúto Roba, ktorý po nepramenej 11. Tigrana Barsegiana vynikajúco zareagoval v podstate, ale asi trošku skoro. Bol, určite bol v tom no, bol tam. Ale teda mohol mať aj druhý gól a aj tú dorážku, jak hlavou zvládol si zober, že on to, to hlavou dal do opačného krížnu, aby ten Branka na to nedočiahol. Čiže boli tam také momenty, zaujímavé momenty. Tiež chrien, penáltu nedal, tak by ho chytil, ale lopta sa odrazila pre chriena ideálne, takže dorážka bola gólová. Barsegian si mohol dať darček 31. narodeninám, bol by to jeho 7. sezónia v a ostal by na čele strelcov, tak toho Medved dorovnal z Košíc. Tam tá dorážka Maková bola potom tiež golová, akurát teda bol tam skôr, ako tam mal byť pri nej. A mali tam slovanisti potom viacero šanci v tom druhom polčase, keď treba z David Strlec skúšal to prepasírovať z uhla na dvakrát, možno keby dával spätnú na Roba Maka. A tak v tej danej situácii sa hráč rozhodne útočník, hlavne hroťák, tak ako to momentálne cíti. No a zaujímavé bolo, že keď ten Ružomberok prestriedal, tak dostávali sa tam do nejakých vecí. Čiže nakoniec siahal na ten bod, ale myslím si, že 2-1 sedí. sedí. Sedí to aj preto, že dostal teda ten vladový starší darček trojbodový k tej 60 a dostal aj nejaké iné darčeky v kabíne, ale samozrejme on si zvolil to, že to neprezradí, čo to je, ale bolo očividne jasné z tých slov, že ho to potešilo a že jeho srdce je to blízke to, čo dostal a že si to bude teda uchovávať ten darček, ktorý mu hráči pripravili, plus myslím, že nejaké videá spomínal, čo, ktoré asi boli plné emócií, čiže to sú naozaj pekné veci ktoré prináša život a samozrejme aj ten futbolový život, čiže fajn. Po zápase sme sa samozrejme pýtali aj Robamaka, neprezradil, aj tréner dostával tie otázky. Ako si hovoril, dostal videa plné odkazov od svojich hráčov a darček, ktorý dostal, nazval ho osobným darčekom, ktorý bude mať v jeho srdci veľmi hlboké a čestné miesto do konca života, tak skutočne si no neviem predstaviť, čo to bolo. Čo asi ale nebol pekný darček, bola informácia, že Juraj Kudská žiaľ padol zo zostavy Slovana a nielen teda Slovana, ale takisto aj reprezentácie. On už to zranenie tlačil pred sebou nejaký čas, ale pochopil pred zápasom, tréning pred zápasom vraj ešte bol nastavený, že pôjde hrať, ale počas tréningu ho to koleno začalo bolieť a povedal trénerovi teda, že dozrel čas a treba absolvovať operáciu, je to artroskopia menisku a pravdepodobne na tri týždne Juraj vypadne. No, on, v tom Estonsku dokonca bol s reprezentáciou v Taline, bol na predzápasovej tlačovke, kde teda oznámil, že sa s dohody, že ho pošetrí v tom zápase na travniku Estonska, a spomínal to, že mu to koleno opúcha, ale že všetky vyšetrenia, samozrejme to už je informácia stará tie dva týždne, alebo kedy sme hrali v tom Taline, že to vyšetrenia nepreukázali nič, že koleno je čisté. V tom čase to Duro vravel, zápas vynechal, proti Azerbajdžanu v Košiciach už hral, hral samozrejme na Celtiku, no a zdá sa, že to koleno teda naozaj tam čo si bolo, už vedia aj čo a teda tvrdia, že treba vyčistiť roh menisku, myslím, spomínal tréner Weiss. Čiže ja verím, že Ďuro nepríde o nejaké množstvo veľké zápasov, keď si teda predstavím tú jeho spontánnu radosť, keď vyhrebovali AC Milano. Bela si im, jak sa tešil, že bude hrať proti svojmu bývalému klubu, tak verím, že Kucov bude čo najskôr späť po tom zákroku, ale je očividné, že ho musí podstúpiť, lebo tak s bolavým kolonom sa jednoducho hrať nedá. On je ten typ presne, ktorý, keby sa len trochu dalo, tak by, tak by určite to, tú jeseň proste nejakým spôsobom zvládol. Čiže bude to niečo vážnejšie. A ďalšia vec, úprimne si povedzme, nebol to ten Kucka v tých zápasoch aj s Azerbajďanom. Keď s tak... Čiže on vie sám dobre podľa všetkého, že, že ho, proste ho to obmedzuje a nepomáha tým pádom tak týmu, ako, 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 ako si to tá situácia momentálne neskutočne vyžaduje. Tie účinkovania v Lige majstrov sú, sú nesmierne dôležité. Sám to vyhodnotil a absolútne správne, absolútne správne. Toto to, to, to treba kvitovať. Nemôžeš hrať naozaj s bolestiami alebo ísť. Dá sa to, ale to nie, určite to nie je dobré. Vyvodíš si ešte niečo horšie, nevieš, čo sa stane a to nemá zmysel. Proti Ružomberku okrem Kuca chýbali aj viacerí hráči z tej zostavy Celtiku. Bolo tam 7 zmien. Tréner nebol po prvom polčase spokojný, robomak to tak vtipne opísal, že pred zápasom sme dali trénerovi ten krásny osobný darček, o ktorom sme tu hovorili, ale že v prestávke to tak nevyzeralo, že by teda dostal že, nejaký že darček. Na aj za No a urobil tri zmeny. Z ihriska stiahol Fojta, Mustafiča a Sojkeho. Nastúpili Savidis, Vimer a Tolič. A bol to úplne iný Slovan. Opäť sme už raz sa presvedčili o tom, že keď ten tréner prestrieda a nastúpi v úvodzovkách, to tak nechcem hovoriť, ale tá silnejšia garnitúra, tak je to na tom ihrisku vidieť. Vstup do druhého polčasu mali Belasi veľmi silný, naopak v závere už ako by im trošku dochádzali sily a boli to ružomberčania, ktorí sa doslova tlačili do toho vyrovnania, tak až niekoľkokrát podržal svoj tým a si ja tak získali tri body. Mňa prekvapuje ten Mustafič. Hm. Už keď sa vracal, nie sme sa bavili, že sme zvedaví, lebo dostal Slovanie vlastne druhú možnosť. Myslím, že dokonca trojročnú zmluvu teraz po návrate podpísal. No potom návrate zatiaľ, zatiaľ aj sám tréner Weiss to povedal v počase, že, že stiahol hráčov, pretože nie, nie je spokojný. No a Mustafič dostal slovne druhú šancu, ale zatiaľ teda, ak by mal byť tým hráčom, ktorý teda potiahne tú káru v lige, keď tí ostatní sú unavení z Európy, tak zatiaľ to nenaplňa. Máte... v takejto situácii máte bojovať o, o to miesto, tak ako to urobil ten Robomak. Vieš, náskakuje v tých pohárových zápasoch a chce presvedčiť trénera, že patrí do toho základu. Tréner sa vyjadril, že určite je to hráč základu, proste ale tá kabina je a tá zostava je nesmierne silná. Čiže RoboMak to urobil, Gajdoš to spravil. Dostal príležitosť, mal po Takáčovi druhé najvyššie hodnotenie, čo sa týka výkonu. Čiže, čiže uh, takýmto spôsobom si máš uh, žiadať a pýtať miesto, miesto v zostave. Presne mm -hmm. tak, ako ak... Uh, ak to nepodstúpiš, neobetuješ, nedáš tam do toho všetko, tak potom sa ti to takto vypomstí. O Barsegionovi sa so hovorilo, že teda nepremenil jedenáctku, ale myslím si, že tam boli iné dôležitejšie veci v jeho podaní. Pred prvým gólom fantasticky potiahol loptu a vymyslel prihrávku práve na Gajdoša, ktorý ju posunul ďalej Makovi. potom v podstate ten rozhodujúci gól. To bol to, jeho ruka, to, to rukopis. To bol vlastne takáčov výkop. Áno dlhá lopta na Barsigana, ktorý si zakryl cez svoj chrbát loptu, tým pádom si ju pustil za seba ale samozrejme už keď sa rozbehol, už, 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 bol ten obranca absolútne v nevýhode, už sa to valilo, lebo to v podstate bolo na... Z výkopu brankára vznikla čistá šanca. Nabiehla mu tam Robo no a obranca Stoper sa už snažil zahasiť ten veľký požiar, ktorý hrozil, no a loptu trafil tak, že si ju nasmeroval do vlastnej siete. Ak by tam nebol, tak to dáva Robo to zasúva, no tak... E, snažil sa zachrániť, dalo sa to samozrejme, trafiť aj lepšie, ale takto v páde, keď si a na poslednú chvíľu to sa snažíš, no tak bohužiaľ, dal si vlastný gól. Slovan vyhral a už pred zápasom vedel, že musí vyhrať, ak, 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 sa chce vrátiť na čelo tabulky, pretože Žilina zvíťazila v Košiciach, spomínal si Medveda, že dal gól. Trvalo mu to viac ako mesiac, naposledy skoroval na Slovane. Potom bola viac ako mesačná a presadil sa opäť proti Žiline. Košičania vyhrávali 1-0, no ale Šošoni mali fantastický finiš. Najskôr v 86. minúte Minárik a v 94. samokopásek rozhodli o tom, že Žilina zvíťazila. No, je to sila, že v podstate takýto obrad sa podaril Žilinčanom, lebo dovtedy teda to vyzeralo tak, že by tie košice mohli si veľmi cenný skal pripnúť za opasok. Kopásek, myslím, v 69. minúte no, mohol vyrovnať, tam dával žrť ale vidíš, na poslednú chvíľu to stihli. Pomohli si štandardkou na 1-1, no a je sila, aj to povedal aj Žan Medved v rozhovore, že to není možné, aké my dostávame, aké my robíme chyby vzadu. Čiže oni si ich 94. minúte normálne vykombinovali v ich 16. -tke. Až kým klapta neprišla ku strelcovi golu, ktorý si zasekol ešte obrancu a dával dával gól po zemi v žrdi na 2-1 v 94. minúte. No, niekedy ti jeden gól v zápase stačiť nemusí. To proste je málo. Čiže keď hráš doma, tak mal by byť ten výkon ofenzívnejší a respektíve mal by si tie šance si vypracovať a aj ich premeniť. Ale tam to momentálne dokáže práve iba Medved. A mm. on keď má výpadok, tak oni potrebujú, aby ťahal niekto ďalší. A to, ešte tam, niekoho, no? to, tam, to tam proste momentálne absentuje a, a majú 7 bodov, ak sa nemielim proste. Ešte stále sa iba vyhrabávajú tam z toho, z toho dna a nemajú to jednoduché. Ale no, keby, ako keď si predstaví, že by im vypadol na dlhšiu dobu medved, tak Košice sa môžu momentálnej situácii až obávať, čo sa, bude, čo sa bude opäť diať, či sa nebude opakovať minulá sezóna, kde sa rozbiehali strašne dlho a tiež už sa špekuluje o tom, či tréner Gary bude na lavičke, ostane na lavičke. Včera vyšla prvá nejaká špekulácia o príchode Romana Skuhravého, ktoré som hovoril, že je jeden fantastický tréner, ktorý si myslím, že ktorýkoľvek tým, ktorý mu ten priestor dá, tak určite neolutuje. Bolo by, to, bolo by, to, určite zaujímavé a by som sa tešil na návrat také, také, takéhoto trénera do Slovenskej ligy. Myslím si, že áno, opäť, to by bol tréner, ktorý by pozdvihol tie košice, pomohol by im a vieme dobre, že on pracuje nie len s tým Atimom, ale pracuje aj s tými mládežníkmi, ktorí, ktorí, potom následne tam naskakujú. Ako, celkom ma to potešilo, zaujímavá informácia. Ale vidí Žilina, je obod za Slovanom, a v Žiline očividne pomohli tie návraty tých chalanov, ktorí boli po hosťovaniach. Určite. Polska, sa vrátil z Polska, Ďuriš Talianska, je tam skúsený Hubočan. <coughs> káčer. Akože prišiel Káčer tam. naspäť. A Ma... hneď to vidíš, že to, čo minulý, keď aj nehrali zle, tak väčšinou tie zápasy nejako dobrovili, prehrali, urobili chyby. Ale hneď to vidíš, že tá skúsenosť, aj keď tí, čo som spomínal, tých prvých, to sú aj tak mladí chalani, ale už niečo predsa majú za sebou, nakukli aj do repre. A už to tej živine prospieva. Už tie zápasy, vidíš, zlomila zase v nadstavenom čase vo svoj prospech. A jednoducho, áno, zatiaľ dýcha, zatiaľ dýcha Slovanu na chrbát a nezabúdajme, že na tom Slovane vyhrala 5-0. Samozrejme, vieme za akých okolností, ale vyhrala tam 5-0 a to bude platiť až do konca sezóny, tento výsledok. A viackrát... treba povedať, že, že vyhrala 5-0 po fantastickom výkone. Ako dobre, možno tí slovanisti Šošonom dovolili viacej, ale spomínal si Hubočana. Hubočan držal vtedy tú defenzívu absolútne koncentrovanú, sústredenú, neprepustnú a takisto ostatní hráči, Káčer, Kapralik a tak ďalej. Viackrát sme sa bavili predtým, že práve Žilina prichádzala o body práve tou neskúsenosťou. Sme sa niekedy až čudovali tým takým naivným veciam, ktoré tá nielen obrana teraz poviem, ale vôbec sa defenzíva robila. A toto sa práve tam absolútne zmenilo. Či už je to teda rukopis trénera šťastného viacej, ale určite je to aj posilnenie od týchto, týchto skúsených hráčov. Opäť poviem, pre Slovenskú ligu nič lepšie sa nemôže stáť, ak, ak je, sú tí, títo chalani radšej tu ako niekde v Polsku alebo v tretej talianskej lige, druhej talianskej lige a podobne. Čiže len dokedy to vydrží. Otázka znie, či zase nepríde k výpredaju Žilinskému, tak ako vždycky býva cez zimnú, zimnú prestávku. Tak to uvidíme v najbližších týždňoch a mesiacoch. Hovoril si o tom, že keď Košiciam vypadne medved, že majú dôvodná obavy, no a veľké obavy musia mať aj v trenčine, pretože ďalší zápas nezvládli, pre, prehrali s Komárnom 1-2 a kým Komárno, ako nováčík, sa dostal do prvej šestky, tak Trenčín je na tých najnižších pozíciách, predposledných. No a hlavne ty... mal takých súperov, alebo vieš, takú, takú kombináciu, že nejaké body sa proste pýtali. Už, už, ale... Ak sme predtým, keď mali tú sériu, keď e, nezískavali body, nevyhrávali, ale aspoň hrali dobre, teraz už ani toto nemôžeme veľmi, veľmi o, tom, o tom mužstve a o tom týme povedať. si videl, čo vyvedli pred prvým gólom? No. Stratená nejaká petička, či čo na stratená lopta z toho, Mala dobrý domov. návrat, malá veľká domov taká, že vysunul toho Volevského rovno do behu útočníka Komárna a Český Legionár si dal vlastne svoj prvý gol v našej najvyššej súťaži a potom ešte v druhom polčase po štandardke dal aj druhý a Komárno vyhralo. Aj pri tej štandardke bol strašne zle, zle bránený, však tí hráči boli za ním, nemôžeš takto brániť. V drese Trnavy sa prvýkrát predstavil na pozícii stredného záložníka Sabo, doteraz, keď nastupoval aj s kapitánskou, uh, kapitánskou páskou, nastupoval skôr v defenzíve. No a Trnava vyhrala veľmi dôležitý zápas nad Banskou Bystricou 1-0. Asi nikoho neprekvapí, že rozhodujúci a jediný gol dal Ďuriš. No, vidíš, ale prvý v sezóne, krvý sezóne krvý pozor, krvý on má tých golov 5 krvý. či koľko dal v konferenčnej lige, v predkolách, ale toto bol prvý, prvý v sezóne v lige. A taký, poviem, trošku aj šťastný. Ale taký Ďurišovský, že sa on vie v tej peťke fantasticky zorientovať, zorientovať a potvrdilo sa to, lebo tam, neviem či náschva, pustil loptu útočník, čím zmiatol tých stoperov Bystrica, respektíve obrancov a Ďuriš z toho neskutočne perfektne vyťažil. Ale takisto poviem, no trošku, trošku málo no, pre mňa. V každom prípade Trnava a Žilina ostávajú jediné týmy v Lige bez prehry. Rúžomberok už túto bilanciu nemá. No a kto je bez výhry, tak to je Skalica ktorá nestačila na Dunajskú stredu. No, ale tam to bolo teda ten záver, to ste mm. videli? Áno, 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 no, tam aj no, Smola, aj... Neviem, 90. minúta proste ten Martin Naď vyváža loptu z vlastnej 16, čiže tým pádom má loptu na kopačke relatívne istú. Všetci idú s ním von v podstate. Na no, on chytí krč do lítka, padne ako poťatý, loptu stráca, nasaduje prihrávka vlastne do obrany, ktorá vychádza von do uličky, zabehnutie a redzič dala výťazník v 10. minúte na 2-1 z toho v podstate, že on padol po krči ako poťatý. No teraz... Je to smola, no. Ale... ale tiež proste, to, je, to, je, to prináša futbal. Toto nebolo ani zranenie typu, neviem, zrazenie sa hlavami alebo nejaké skopnutie alebo zakopnutie, že si vyvrtneš nohu. Prostě ak ťa privedie ten výkon, ktorý podávaš do krča, je to znak toho, že si bojoval, samozrejme. Ale keď sa ti to stane v takomto momente, v takejto situácii, tak je to obrovská smola. Podbrezová zdolala Michalovce 4-1 a keď som si pozrel štatistiky ofenzívne, tak tie boli skôr na strane Michaloviec, ale ten výsledok je jednoznačný a Podbrezová bola jednoznačne nebezpečnejšia. Napriek teda tomu, že tá štatistika... Michalovce mali šance, oni ich majú, si to všimni, že oni šance majú. Ale oni ich nepremieniajú. No a keď sa dostali do zápasu po gole kapitána Marcina z ich pohľadu na 1-2... No tak sa im stala taká vec, že v 10. minúte druhého poločasu druhá žltá, vylúčenie a ešte aj z toho nariadeného priamého kopu, Galčík myslím, nie? Áno. To parádne trafil od Brvna, no a už bolo 3-1 pre, podbre, pre Podbrezovú a hrala ešte aj presilovku. No tak tam už sa dalo ťažké niečo s tým robiť. Za mňa musel by som si to ešte raz pozrieť, akože ten kop bol fantastický. Ale bol moc zo stredu, čo? Ale bol moc do stredu, no. Uh -huh. Za mňa trošku, či, či sa nepodlomili bránkarovi skôr nohy, že sa tam proste nedokázal vyštverať. Ehm, hovorím, nechcem mu kryúdiť, ale bolo to prúdke, bolo to fantastický angličak od Brna kopnuté. Ale Tiež sa mi to zdalo ale, moc do stredu. Ale ne? do stredu a plitka strela. Lebo mm. už som videl proste tie oblúky, ktoré padajú že ten bránkar je trošku vysunutý, ale toto nebol taký úplne príklad. Neviem, možno, že, ale možno, že bola naozaj tak prúdka, že, že proste na to sa nedalo reagovať. Akože fantastický kop, vynikajúco kopnutá štandardka. Pozorne sme sledovali Slovákov aj v zahraničí. Patrik Hrošovský skóroval za Henk, ten je suverénnym lídrom Belgickej ligy. Pre Patrika to bol druhý gol, ten prvý sme ho rozoberali nedávno proti Brugám v 94. minúte výťazný na 3-2. Mm. Tentokrát teda jeho mužstvo zvíťazilo nad Denderom 4 no a Patrik zvyšoval na 3 0 alebo striedajúci hráč nehral od začiatku, takisto ako nehral na druhej strane ani Nor... David. David Hrnčar, ktorý predtým hrával stále za ten Dender, ktorý mal fantastický štart do sezóny mm. ako nováčik, ale teraz, lebo ma to zaujímalo, tak som si hneď čekoval, že či budú hrať dva Slováci proti sebe, ale aj Patrik, aj David sedeli na lavičke najprv náhradníkov. Na a no, tak pozitívne je, že začínajú naskakovať aj, aj Tomič, konečne nastúpil za bodov, Kováčik nastúpil v Polsku, Jageloniu. Takže to sú tie mená, ktoré očakávame a, a chceme vidieť, aby tlačili na trénera Kálca a celý realizačný tím aby si najprv vydobili samozrejme miesto v tých kluboch a hovorím, postupne sa tam dostávajú. Takže pre, pre opäť pre slovenský futbal iba dobre. Ale sila, čo sa minule bavili, pamätáte si, že ako Henrik komentoval výkon Škriniera, že 10 z 10 mm. a sme sa ešte tu tak som tak podotkol, že no tak a teraz som zvedavý, že a, ako to, to bude to, ďalej. No? Tam, tam je, tam je jasná, ani v Lige majstrov, ani v Lige. Tam je, stá, jasná tam je problém v tom, dvojca, tam že ja si vybral a to... Galtier a v podstate <coughs> Enrique s ním až tak nepočíta. S kým ale počítajú, to sú naši hráči v holandskej lige. David Hansko za Feyenoord nastúpil na svoj stý zápas, pritom potreboval na to najkračšiu možnú dobu, lebo je tam reálne iba tých 100 zápasov. No a proti nemu nastúpil Leo Saver. Robidva je v základnej zostave. vieme, že Leo je v brede na hostovanie a Feyenoord zvýťazil 2-1. Nie 2-0, 2-1? 2-0, pardon. 2-0 sa mi zdal. A tlačový A, tam. Saver, praká, tam. Saver, saver hral teda do 83. minúty. No, dôležitá ťažká situácia pre trénera príského už sme ho viackrát spomínali. A hlavne potom výprasku, až šokujúcom, za polčas Leverkusenom v Lige majstrov, totálne e, no. vybuchli. A pritom nehrali úplne, že zle, ale čo strela to gól a pre Feyenoord a hlavne teda pre trénera. Určite potrebovali, potrebovali sa nejakým spôsobom nakopnúť, ale platí to, čo som hovoril. Toto isté on mal aj v Sparte. Akurát tu je samozrejme oveľa, oveľa väčší tlak, takže či to ustojí, uvidíme. Budem, ako tiež ma to bude veľmi, veľmi zaujímať. By som mu to prijal. Mne sa páčilo potom, ako, ako mal za sebou robotu. Ale mal obrovskú oporu v Rosickom, ako v a ktorý dokonca vie, v jeden moment sám ponúkol svoju funkciu, aby ho ochránil či toto isté sa stane vo Feyenoorde, uvidíme. Spomínal si Bayer Leverkusen, tak na toto mústvo nebude mať dobré spomienky Denis Vauro. Leverkusen hral ligový zápas s Werderom, pardon, Vol Volsburgom. s Wolfsburgom a Wolfsburg vyhrával 1-0, aj 3-2, napokon prehral 3-4, Boniface dal v nadstavenom čase gól a tesne predtým, ako Boniface skóroval, sa dostal na ihrisko striedajúci Vauro, takže štart do Bundesligy asi nie je úplne z kategórie snov. To je futbol. To je Spraven, čo spravíš? Niekedy dáš víťazný gól, niekedy proste zachrániš životnú rozhodujúcu akciu a niekedy proste, však ten tlak obrovský a to, to prináša futbal. Toto by som vôbec neriešil. Jeden, jeden, jeden zápas alebo jeden takýto Len, momen, je, moment. moment. Je síla, že vieš, že tiež no, boli Škriniar, Vavro, Stoperska, dvojice reprezentácie. Jeden hrával za Paríž, druhý hrával za FC Kodan pravidelne. No dnes... Nehráva Škriniar v Paríži, to vieme. No a Vavro tým, že odišiel Kodane do, do Bundesligy, tak ten teraz zatiaľ nehráva tam. Najhoršie, že no, čiže ani Ober nehráva v Kaliári. Čo... Ani ober nehráva v Kaliári. Čo je obrovská zase škoda tiež. No. Asi takým najväčším highlightom víkendového programu bol z, uh, duel Manchester City-Arsenal. Pozerali sme ho všetci a teda bol to parádny zápas. Pričinili sa o to najmä domáci, ktorí v druhom polčase zvalcovali doslova. Tak, oslabený oslabený ne, s tým, no. Prečo sa pričinili domáci? práve, že Práve, že, práve, že, že ja, bol vhodný, Arzenál, no, ja vám poviem úprimne, že ja som fandil Arsenalu, aby to ukopal, aby to uhral. Bránka Raja čaroval doslova. Hrali veľmi hlboký ten blok kanonieri, ale dlho, dlho, dlho v podstate odolávali. A Manchester City, hoci mal obrovskú pre prevahu, tie strely prichádzali spoza 16, že to e, nedokázali sa tak nejak prepracovať dovnútra pokutového územia a tie strely z diálky síce tie čiarky pribúdali, ale buď tam bol perfektný raja, alebo neboli až také nebezpečné. ono to bol obrovský tlak, to, to, toto to, sa nevidí tak často. Lebo... Dobre, proti več, že sú sa ti hrá ťažko, keď si Samozrejme. po 11. Jasné, a nie že 10. No. Len mne už... Ja keď som to pozeral, hovorím, že oni to hádam vydržia. Musom hm. som si naozaj myslel, že oni to hádam vydržia, že to je sila toto. Čak... Neby tej Havercovej akcie na konci, čo teda prilátali ako jednu streľu, čo sme sa už bavili, aj. tak myslím, že 26-1 na za druhý polčas. Áno, niektoré boli veľmi nepresné, tie strelecké pokusy, Citizens, to berieme, ale to bol taký obrovský tak a naozaj v takom hlbokom bloku, že oni boli napasovaní v 16 v podstate, celé, všetci tí hráči, a, ale aj tak som si myslel, keď sa to začalo diať, ja, tak hovorím si, no tak za chvíľu vyrovnajú a, no a potom nič, nič, nič. Hovorím si potom, že oni to ešte aj vydržia. No nakoniec vidíš, že takým po odráženým gólom to nevydržali. No. E, tiež som fánil Arsenálu a prijal som im to, však môj názor na City je e, všeobecne známy a môžeme sa baviť o tých e, obvineniach, ktoré ich čakajú. Ty by si, ich, ty by si ich mal privítať na tielnom polipla normálne chlebík, sol, ty by si mal tam čakať. Že to som ja. <laughs> Uvidím, možno, že majú si zatrenovať na NMŠ. Ale či to nakoniec bude, nebude, tam ich, ich, prídem pozrieť. Lebo okay, už so... tam trénoval. Ale nie, chcem povedať, že, že Arsenal, obrovský, obrovský rešpekt, akože klobúk dolu, čo zvládli, čo ustáli. Ale aj tie situácie, ešte predtým otočiť zápas s Manchester City na ich štadióne, Vieš, že to je, to je, to je neskutočná kvalita, že sa proste nebojíš takéhoto supera, ktorý ti málo kedy dá loptu. Obidva tie góly boli fantastické, či strela obrancu Kalafiori. Kalafioriho, alebo ktorá zapadla fan krásne, alebo aj tá hlavička, tá štandardka Gabriela, všetci vedeli, že ten gól dá, že, ta, že Ale tam, tam proste tam príde. Vieš, ešte s tým Volkerom sa tam štípali, ten mu robil zle a akože si tam smial sa mu do ksichtu a ten mu potom odbehol a potom sa smial on zase takže akože obrovský obrovský rešpekt za to čo, čo, čo dokázal arsenal. a bolo mi ich v tom závere ľúto a, a opäť sa trošku z, z môjho pohľadu vyfarbili hráči, hráči Manchester City ktorí sa im následne začali vysmievať bolo tam niekoľko konfliktov okamžite. Holand po gole na 2-2 hodil loptu do, do hlavy. Gabrielovi. Gabrielovi vieš, ako, že no. to, sú, to sú, to ako chlapcovi podľa mňa trošku začína, začína prepína. Ale to som bol prekvapený, že to ne, ani neriešili. Lebo toto, sa to údajne riešiť. To sa aj... mi zdá ako naozaj taká prasárna, by som to až nazval. Lebo on v sklamaní ešte mal, že dostali gól, ešte mal dres cez hlavu. Prebočne. A vybral loptu zo siete a hodil mu odzevu do hlavy. No ako a Potom, sa na mňa, potom za 5 ho prevalcoval jak parný válec po rozohratí hry. Čiže také veci, to, že dal stý gól, že, dal, že, urobil ten rekord, že 100 zápasov a 105 gólov, či vyrovnal rekord Ronalda za Real, ktorý to dokázal za Real v takomto čase, to klobúk dole pred ním, to nikto ho nespochybňuje, že vie dávať góly. Ale zavere sa teda správal Nefer. No a v každom prípade si to samozrejme všimli nielen média, ale aj odborníci, ktorí riešia tieto záležitosti, tak Holand sa asi bude musieť pripraviť na nejakú dohru. Nebude hrať na Slovanie, hotovo. <laughs> tak to by bolo fajn. Poďme tak. ešte na záver rýchlo do Španielska, pretože Barcelona tá pokračuje vo svojom koncerte, zdolala Villarreal 5 no a takisto aj Real Madrid si pripísal víťazstvo nad Espanolom 4 -1. Braňo, ty si odborník na španielsku lígu. <todaté> tak sa randa bola aj s tou Marcelou, že zoberte, že vyhrala 5-1, samozrejme, nespochybňujem nič. Ide ako píla v La Ligue, 6 zápasov, 6 víťazstiev, myslím, že skôr 22-5. Z tých 5 golov boli 2 tečované, 2 tečované strely. Čo ich určite neteší, že prišli od Ter Stegena, zdá sa na dlho, vraj až do konca sezóny. Nee, nee. Ale si zober, že tomu Villarealu, ten sa tešil z golu okrem toho jedného uznaného ešte trikrát a trikrát mu VAR ten, tie góly, všetky tri mu zamietol kvôli, kvôli ose, do nakoniec toho bol debakel 1-5. teda jasné víťazstvo Barcelony, ktorá sa očividne otriasla po tom Monaku, kde v Lige majstrov v oslabení prehrala. No Real Madrid tiež sa trápil, trápil, trápil s Espanolom, s iným barcelonským klubom. No a tam ma zaujala tá situácia pre štvrtým gólom. Tak to, to, som, to, som, asi ešte nevidel. Fakt. Hendrik ledva, ledva uchránil striedev, ktorý bol asi minútu na ihrisku alebo koľko. Ledva, ledva uchránil loptu pri rohovej zástavke. A už tam ho začal ťahať za dres ten obránca. No ťahal ho, ťahal. Hendrik bežal, ono ťahal, Hendrik bežal, on ho ťahal. A kým sa, pri... keď, sa keď, sa, došmotlali obidva spolu, už teda k hranici 16 z tej bočnej strany, tak tedy samozrejme Hendrik padol ako v rece zemiakov, opustil sa ako lamacké hodiny a šup, penaltička. Ty si do, do toho svoje petržalky, ty si, ale petržalské hodiny, <laughs> čo to ty <laughs> Proste, a zrazu penálta. Ty pozerali, jak blázni. No a bola penálta, Mbappé ju premenila a nakoniec zrejme vyhral 4 1 Ale tá situácia bola naozaj veľmi kuriózna a veľmi, veľmi zábavná. Ja už som, som to povedal. predtým spomínal. Všimol si si jeho nohy, jeho stehna, jeho hmm. rýť Ja neviem, kde jemu nájdu tie trenky. Ako, jak to on a môže navliekať. Mladý chalan. ale sílu má za normálne ťažný kôň. On si ho normálne niesol zo sebou. Čak, uh, tu chcem jednu vec, inú, inú, trošku podotknúť v súvislosti s Terstegenom. A toto isté bolo vlastne aj Rodri za Manchester City. A neviem, či ste zachytili, predpokladám, že asi áno práve Rodri a na druhej strane, alebo teda ešte spolu s ním aj Kunde z Barcelony, sa vyjadrili, že hrozí štrajk hráčov na základe toho, koľko zápasov musia odohrať v sezóne. A pozri sa, čo sa teraz stalo Rodrimu. A vyzerá to takisto na, na, na dlhú pauzu a presne súvisiaca sa práve s tým, že tí hráči to nie sú schopní fyzicky zvládnuť a znášať. Samozrejme, Ter Stegen mal nešťastný, nešťastný pád Sám si preválil nohu, proste a to sa, to, akože to sa stane, však stále to opakujem, futbal je kontaktný šport a sú aj, žiaľ, takéto, takéto, prináša takéto momenty, takéto zranenia. Manchester City vyzerá, ale, že, pardon. Ale nič, ale že, že, že tieto kluby to už vnímajú, už to, už to cítia, už, už proste, už toho začína byť naozaj veľa. Bavíme sa o tom, že môžeš mať potom širší káder, aby si to nejakým spôsobom ustal a zvládol. Ale potom zase nevidíš tých najlepších hráčov niekedy v tých dôležitých súbojoch, alebo proste kedy by si ich chcel mať. A chcel by si ich vidieť aj oddychnutí. chcel by si ich vidieť, to, čo sme sa rozprávali na konci sezóny, už ledva ťahali nohy niektorí. A teraz, keď ti to priniesie takéto zranenie, no toto si myslím, že začína byť jedna, jedna horúca, vážna no, téma. A keď je to hlavne v rokoch, keď sú šampionáty kontinentálne, že tí najlepší ešte idú reprezentovať svoje krajiny, čiže v podstate bez dovoleniek príklad u nás keď hneď naskočili Kucka a Strelec do kolotača Slovana v európskych predkolách. Momente, okamžite v podstate. Mm -hmm. Govorím, začína to byť jedna, jedna vážna téma a už to vidíš. Čo, sa môže, čo to môže prinesť? Čo sa môže stať? A majú pravdu. V tomto som na ich strane, samozrejme. No samozrejme, niekde som čítal, že 73 zápasov má Manchester City v itinerárii v tejto sezóne. Plus, no, plus, pre, repre. Pl, plus ako ty hovoríš, Bráňo Repre. Lenže ozval sa treba z z Figo, ktorý hovorí, OK, poďme sa o tom baviť, tak nech je tých zápasov menej, ale ste ochotní pristúpiť na nižšie platy? Napríklad. Ale asi neviem, nejaký kompromis nájs, no, budú tak, no, ty budu tie, tak či tie... tak. Ja som dnes čítal zaujímavú zase ďalšiu vec, neviem, či si tiež čítali, Mišel Platiny, s čím prišiel, s akým návrhom a nápadom, v zmysle, že e, ako normálne tiež ustrelo dekela a jemu aj ne, keď som si to prečítal, že, že ako, ako zatraktívny futbal, e, na jeho pomery proste ten futbal sa vyvíja tým fyzickým, že tí hráči sú rýchlejší, že, že proste viacej nabehajú, sú všade, je ich plné ihrisko, Pomer znížiť o jedného hráča e, počty na ihrisku. Čiže bude sa hrať 10 na 10. Toto keď príde... O ale, o ale ako, vieš, rozmýšľal, aby si hľadal, by si nejaké možnosti riešenia, túto On príde s tým, že zoberme jedného hráča, bude to bude to a bude, to pestrejšie. Ako to by bol zásah do futbalu neskutočný. Ako zaujalo ma to, zaujalo ma to, tak to, ako, to je tiež. Ale hovorím, vrátim sa k tomu, náročná, náročná sezóna, náročný program, stále je to proste silnejšie, fyzickejšie, vyžaduješ to od tých hráčov, nedá sa to utiahnuť, jednoznačne, to je, to je problém. Mám pocit, že dnešné témy sme vyčerpali, boli ja opäť, opäť mnohé a stretneme sa takto o týždeň, stretneme sa v dvojici a neprídem, takže zvládnete to vydvaja. Dívam prídeš... už teraz na rieka. <laughs> Pekný deň. Pekný